Dobre, tento slopec znamená, čo nám ponúkajú. Tento slopec znamená, čo za to chcú. To sú trady, ktoré sú tu postnuté. Keď chceme my postnúť nejaký trade, dáme add the trade. Momentálne sa mi nenačítal inventár, takže dám retry using Steam Community Public API a už sa mi načítal. A ma tu niekto pozýva v obchodovaniu. Musím, wait please. Wait please. No. Dobre, takže postneme, že by sme chceli tradovať naše bedničky, tak dáme z každého jednu trebárs. Máme tam Huntsman, Phoenix, máme eSports, toto Vanguard, máme Pochuja, dáme tam kapsule, dáme tam toto ešte. No, čo by sme za to chceli? All at times, stratakové veci, si vyberáme typ, kvalitu, alebo a opotrebenie. Ale dáme si akákoľvek reakcia, offers, objednávka, také niečo. A uvidíme, čo nám na to povedia. Tu dáme nejaký popis, 3 bodky, no, narýchlo, OK? Takže toto sú veci z CSGO inventára a môžem prejsť ešte s tým a tam máme tie naše, no to niekedy nenačíta, tie naše kartičky a takéto chujoviny, ale to sa tu moc traduje. No dobre, takže ak to máme, dám post trade a trade už je na tejto stránke teraz. Tuto. Nebudem ho tu hľadať, lebo ich je tu hrozne moc. Ak chceme reagovať na nejaký trade, skúsim tento sa mi páči celkom. Dáva nám statrakové veci a žiada za to akúkoľvek protinábytku. Tak ja si to otvorím a dám, že add the items for offer. Tak ja mu za to ponúknem, napíšem, že 120 cases for Glock. Glock price is 1E cases costs 6E. Chcem sa toho zbaviť už. Your profit will be 5 euro. Ešte musím dáme z každého jednu. To je iba na ukážku, samozrejme, že keď to sem dáme, tak nám to nikdy nikto nezobere z toho inventáru, netreba sa báť. Hej. No, v prípade, že by mi teraz odpísal, že áno, ideme tradovať, hej, tak si ho klikneme, tuto, 12 level,